Abe je asi ročný psík, ktorého sme zachránili z veľmi zlých podmienok. Majiteľ bol alkoholik, ktorý psíka nekrmil, držal ho na krátkej reťazi, čo sa odzrkadlilo aj na jeho zdravotnom stave. Našťastie dobrí ľudia si situáciu všimli a psíka nám priviezli. Je to veselý, hravý psík, ktorý našťastie ešte ako keby trocha zabudol na to, čo si prežil v krátkom veku. A potreboval by určite rodinku, asi bez detí, to sme si všimli, že sa detí trocha bojí. Aktívnu rodinku, ktorá by sa mu venovala, ktorá by s ním možno absolvovala aj nejaký výcvik, ale určite potom to by bol veľmi skvelý spoločník. Takže ak má niekto trpezlivosť a v srdci veľa lásky, Abe je určite ten ideálny partner pre vás.